Vítajte, sledujete Duel šampiónov 2024. Pred nami je malé finále. Pred nami je boj o tretie miesto, v ktorom nastúpia proti sebe dvaja zdolaní semifinalisti Eva z Košíc a Martin z Nitry. Z 32 účastníkov tohto ročníka Duelu šampiónov sa práve Eva a Martin dostali medzi štyroch najlepších a medzi najlepšími boli aj pred dvomi rokmi, keď hrali dokonca finále. A nebolo to hociaké finále. Bolo to najtesnejšie finále, aké len mohlo byť. Koľko? Môžem poprosiť stav? Nech sa páči, áno. Rozdiel z prvého kola 190 eur vo váš prospech. Takže nemusím tentokrát vyhrať, ale nesmiem prehrať o viac než 190 eur. 270 minus 190 je 1080. Takže potrebujem teraz získať viac bodov než 1080. Ja musím byť ticho. Nemôžem vám ani prikyvovať. Ja len nahlas áno, počítam. Áno, vy nahlas počítajte, áno. Ale ja si takto predstavujem finále. Duelu šampiónov. To môžem povedať. Áno, isté. Toto sme chceli. Toto sme chceli. 40. No, dobre. Za 40 eur. Dobre. Je to stačí. Za 20. No. Je to stačí. Ako sa volá rodovým aj druhovým menom táto krásna vysokohorská trvalka, ktorú vidíte aj na fotografii? Astra Alpínska. Astra Alpínska. Je správna odpoveď. Takto ste hrali. Takto ste hrali. Euka, 1090 eur, 17 správnych, 3 nesprávne. Martin, 1270 eur, 16 správnych, 4 nesprávne. Ale toto je dôležitý súčet. Nakoniec, Euka, 1210 eur, 35 správnych odpovedí, 5 nesprávnych. A Martin, 2200 eur, 34 správnych, 6 nesprávnych. Infarktová situácia úplne na záver. 10 eur rozhodne. Neskutočné. A čo rozhodne dnes? Pevné nervy? Bude to o nervoch, bude to o tom, ako sa kto bude vedieť sústrediť. A o šťastie na otázky. Šťastie, náhoda, akokoľvek to nazveme. Myslím si, že to bude napínavý príbeh. Tak ako pred dvoma rokmi aj dnes tu sedíme teda s fanúšikmi aj jednej aj druhej strany šampiónov. Po mojej pravici Martinova strana, po mojej ľavej ruke zase Eukina strana. Fú, čo môžeme teda očakávať, keď sme toto videli, že opäť 10 eur možno rozhodne? No, spomienka veľmi pekná. A dúfame, že rozhodne znovu tých 10 eur. Ale pre koho teraz? Sama sa vyjadrila, že bolo by to možno milé, keby tá odveta tentokrát vyšla v Martinov prospech. To je krásne. To je neskutočne prajná atmosféra. Mm-hmm. A bodaj by sa tým nakazilo celé Slovensko. Že by sme si priali vzájomne. To by bolo úplne úžasné. Poďme do prvého kola. A v tomto prvom kole 20 otázok a však už viete, čo bude nasledovať. Martin, držím palce. Za každú správnu odpoveď 30 eur. Vaše prvé kolo. Na čele Kuvajtu stojí emír alebo kráľ? Emír. Áno. Je slovo ortieľ a fortieľ to isté? Nie. Správne. Príslušník jedného zo staroškandinávskych kmeňov sa volá V? V? Visigot. Viking. Áno. Po kom boli pomenované okuliare v tenkom kruhovom ráme? Lennonky, John Lennon. Áno, John Lennon. Ako sa nazýva zbor sudcov? Senát. Áno. Človeka závislého od alkoholu pomenúva slovo N? Notorik. Áno. Látky povzbudzujúce tvorenie svalstva sa nazývajú A? Anabolika. Áno. Ako sa volá úsečka, ktorej krajné body sú bodmi kružnice a zároveň obsahuje stred kružnice? Priemer. Výborne. Ktoré číslo je v slávnej Einsteinovej rovnici? Číslo. 2. Áno. Z ktorého jazyka pochádza slovo aikido? Z japonského. Kontroloval som si, začal som ešte rozprávať do časového limitu, vy ste rýchlo odpovedali, to znamená, že 300 eur na konte Martina. Pekne. A 100 eur
v jeho vrecku o chvíľu. Euka rovnako pripravená na jej prvé kolo. Poďme na to. Zakladateľ novodobých olympijských hier sa volal Pierre de... Coubertin. Áno. Ako sa nazýva plavidlo upravené na bývanie? Houseboat. Áno. Synonymom slov účinok, výsledok je slovo e... Efekt. Áno. Ktorý jazyk je najpoužívanejším jazykom sveta? Angličtina. Čínština. Čínština, áno. Mm. V ktorom storočí sa narodil William Shakespeare? 15. 16. storočie. Ako sa nazýva súbor pozostávajúci zo 7 hudobníkov? Septeto. Áno. Patrí Frank Sinatra medzi držiteľov Oscarov? Áno. Správne. Kto napísal básnickú skladbu Slávy dcéra? Jan Kolár. Áno. Ako sa nazýva prvá tanečnica v balete? Prima balerína. Áno. V Halikarnase sa nachádzal jeden zo 7 antických divov sveta M? Mauzoleum. Mauzoleum je správna odpoveď. Angličtina vás trošku tak vyviedla z miery, ale potom ste sa opäť vrátili na svoju cestu. Po prvom kole 300-240. V druhom kole 20 otázok, 10 tém, sami pre seba sa ich vyberáte, tie témy, a vkladať môžete od 20 po 100 eur. Témy sú takéto. Ryby, prvý gól, slovenské okresy, čo je to, filmoví a televízni doktori, opera, literárne postavy, vybrané slová, turistické atrakcie, 9. téma, a slávne meno v piesni, 10. Martin začne. Tak, turistické atrakcie za 100. V ktorom štáte amerického kontinentu sa nachádza najväčší podvodný jaskinný systém, systéma Sac-Actun? Prepojené jaskyne merajú až okolo 380 kilometrov. V Mexiku. Mexiko je správna odpoveď. Yucatán. Raj, nie? Úplne. Sa tam kúpať? Úplne parádne. Spojenie objavili až v roku 2018 a tým sa stal aj najdlhším známym podvodným jaskynným systémom. 240-400. Uh-huh. Euka, vaša prvá téma v druhom kole. Poprosím operu za 80. Ktorý román Alexandra Dimasa mladšieho inšpiroval Giuseppe Verdiho k skomponovaniu opery La Traviata? Bola to Dáma s kameliami. Dáma s kameliami. Áno, pre Evu Cukrík. Výborná otázka. Po veľkom úspechu, ktorý román dosiahol, ho autor v roku 1852 tiež zdramatizoval a potom k románu napísal v roku 1853 taliansky skladateľ Giuseppe Verdi aj operu La Traviata. 400-320. Poďme ďalej, Martin. Tak dajme si ešte raz tie turistické atrakcie za 100. V ktorom meste sa nachádza baptistérium, ktoré vidíte na fotografii, je súčasťou námestia, ktoré je turistickou atrakciou? Nenapadne mi. Evka, budete odpovedať? Mimo súťaž, v Pize. Pize je správna odpoveď, áno. Je to tak, ako vidíte aj na obrázku, vedľa je katedrála, na nebo vzatia Panny Márie. A vedľa katedrály je aj slávna šikmá väža v Pize. A je tam aj baptistérium. 300-320. Euka, nech sa páči. Uh-huh. Poprosím ešte raz operu a opäť za 80. Ktorá opera bola zložená pri príležitosti otvorenia Suezského prieplavu? Bola to opera Aida. Aida je správna odpoveď, áno, Giuseppe Verdi. Na objednávku pre nové operné divadlo v egyptskej Káhire zložil túto operu. 400-300. Martin. Tak skúsme slovenské okresy za 100. Ktoré dve mestá okrem mesta Trenčín sú súčasťou okresu Trenčín? Bánovce nad Bebravou, Trenčianske Teplice. Euka, budete odpovedať? Nie, nebudem. Bánovce nad Bebravou, okres, áno. Ale pri Trenčíne Nemšová. Nemšová. Áno. A Trenčianske Teplice. 200, 400.
Eva sa nadýchla a vyberá si tému. A Eva si vyberá ryby za 60, poprosím. Zväčša stojí nehybne prichytený chápavým chvostom o rastliny na morskom dne. Pri pohybe kmitá chrbtovou plutvou a nepláva ako ostatné ryby hlavou dopredu, ale vzpriamene. Ktorá ryba sa vyznačuje týmito špecifickými pohybmi? Je to morský koník. Morský koník je správna odpoveď, áno. Máme také pekné video morského koníka, krásne, áno. Pohybuje sa pomocou kmitania chrbtovej plutvy, väčšinou ale stojí nehybne vo vode, pričom je prichytený na morskom dne pomocou chápavého, nie že by chápal, ale chápavého chvosta, zariasy, áno, rastliny. 460, 200. Martin. Tak tie slovenské okresy za 60. Okres Detva susedí s okresmi Brezno, Zvolen, Veľký Krtíš, Lučenec a... Banská Bystrica. Nie je to správna odpoveď. Eva, budete odpovedať? Nie, Poltár. Poltár. 140, 460. Martina zradila téma. Slovenské okresy. Evka, poďte. Ešte raz ryby za 60. Uveďte rodové meno ryby, ktoré je zloženým slovom odvodeným od pomenovania časti tela a od gymnastického cviku, pripomínajúceho polohu ryby na fotografii. Martin vie? Ďakujem. Hlavosojka. Nie, nie. Áno, ryba, ktoré... zložené slovo. Za tak. 5 sekúnd neposkladám. Je to tak, áno. Hlavostojka obrnená. 140, 400. Martin. Čo je to za 60? Pozrite sa na fotografiu. Čo konkrétne vidíme na fotografii? Eiffelová veža. Od spodu by som povedal. Je to tak, ako hovoríte, je to Eiffelová veža. V čase jej skonštruovania bola najvyššou budovou na svete, viac ako 300 metrov. No a tento rekord si držala 41 rokov. 400, 200. Jeden z najznámejších symbolov sveta, aj Paríža. Evka. Poprosím vybrané slová za 60. Ktoré jedlo alebo pokrm patrí medzi základné vybrané slová po P? Pire nebude základné. A pire. Ešte, že ste to nenegovali. Eukave, to je základné pravidlo hráčov duelu. Nenegovať. Keď niečo poviem, tak to poviem a čakám. Pire, pire. Pire, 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 pire. Už teraz, keby ste hovorili po časovom limite, tak by to bolo už jedno. Ale povedali ste pire... Posledné slovo, nenegovali ste, našťastie, negovali ste predtým, takže to je správna odpoveď. 460, 200, Martin. Čo je to za 60? Pozrite sa na fotografiu. Čo konkrétne vidíme na fotografii? Kopolu chrámu svätého Petra. Kupolu baziliky, áno, svätého Petra, to je správna odpoveď. Všeobecne uznávané, rešpektované centrum katolického kresťanstva. 260, 460. Evka? Skúsim ešte raz vybrané slova za 60. Ktoré dva všeobecné zemepisné pojmy sú základnými vybranými slovami po M? Mijava a... Nenapadne mi, nie. Martin? Radšej nie. Mis a priesmik. Mijava je vlastne... Mijava nie je všeobecný zemepisný pojem. 400, 260, takže mis, priesmik, Martin. Pokračujeme pri vás, vyberajte si tému. Slavné meno v piesni za 60. Meno ktorého hudobného skladateľa je v názve piesne Chucka Berryho? Naspievali ju aj The Beatles alebo skupina ELO, Electric Light Orchestra. Volá sa Roll Over... Roll Over Beethoven. Takže Beethoven.
Beethoven je správna odpoveď, áno. A tu je hudobný dôkaz. Martin 320, Eva 400. Poprosím literárne postavy za 40. Uveďte jednu z hlavných postav z románu 50 odtieňov sivej. Bol to pán Grey, podľa ktorého je román pomenovaný. Christian. Áno, je to tak, áno. Anastasia Steelová, Christian Grey. Ako tu mám uvedené? Nečítal som. 440, 320. Martin? 'Slávne meno v piesni za 60. Hudobnú ukážku by som poprosil, ešte pred otázkou. A stále sa nám marí, že si tu s nami Ján. A úsmev v tvojej tvári pokojne ráva k nám. A teraz otázka. Ktorý Ján a ešte ktorý John sa spomína v texte piesne Predstavujem si krajinu? V roku 2020 ju naspievali Ema Drobná, Nora Ibsenová, Robert Pospiš, Erik Schulz a Milan Lasica. Ten John je asi jasný, ale na toho Jana si nespomeniem. Euka, budete odpovedať? Johna by som typla Lennona, ale Jana ani ja. Nie. Ján Kuciak. Aha. Ján Kuciak, pesnička vznikla ako podsta Jánovi Kuciakovi, cover verzia piesne Imagine, Johna Lennona. Je to tak. 260, 440, Euka. Uh-huh. Tak poprosím literárne postavy za 40. Verným pomocníkom detektíva Hercula Poirota pri riešení prípadov je kapitán Arthur. Nie, Watson to nebude, nie. Martin? Arthur Hastings. Je to tak, áno. Arthur Hastings. Obvykle sám rozpráva príbehy. 400, 300. Martin si vyberá, už len dve témy zostali v druhom kole. Filmoví a televízni doktori za 60. Doktorku Fastovú, do ktorej sa v seriáli Nemocnica na okraji mesta zamiloval doktor Sova v podaní Ladislava Chudíka, hrala dlhoročná členka Pražského národného divadla Dana M. Nespomeniem si. Euka, budete odpovedať? Za koľko bodov bola, prosím? Za 60. Medžická. Medžická je správna odpoveď, áno. Dana Medžická. Ja si ju pamätám zo seriálu Žena za pultom, keď hrala mamičku hlavnej postavy. 460, 240. Euka, filmový a televízny doktori alebo prvý gól? Prvý gól nie, hoci sa mu asi nevyhnem. Nevyhnete. Tak filmový a televízny doktori za 20, prosím. Ktorú doktorskú špecializáciu mal vo filme S tebou mne baví sviet doktor Albert Horák v podaní Juliusa Satinského? Nespomínam si, ale typnem gynekológ. Gynekológ. Nie je správna odpoveď, Martin? Ďakujem. Ale veľmi to zvádzalo. A ja by som dal gynekológa. Chirurg. On bol chirurg. Operoval pred deťmi na chate kamaráta, ktorý spadol do kadibudky. Tam mu vyberal tie časti zo zadnej časti tela. To by zvládol aj gynekológ. Kto vie, no. Dobre. Podľa toho, kde by boli tie časti. 440, 240. Martin? Prvý gól, skúsme za 40. Ktorý slovenský futbalový reprezentant strelil v roku 2017 svoj prvý reprezentačný gól v tretej minúte stretnutia Anglicko-Slovensko na štadióne Wembley v Londýne? Boženík. Nie je to správna odpoveď. Euka, budete odpovedať? Nie, netuším. Stanislav Lobotka. Lobotka. Stanislav Lobotka, keď strelil ten prvý gól, tak som si myslel, že konečne vyhráme nad Anglickom, ale nevyhrali sme. 200, 440. Dostali sme. Euka, prvý gól pre vás.
To bude vlastný gól, takže za 20. Ó, hádam nie, za 20 eur. Ktorý slovenský hokejista strelil v roku 2010 v drese Detroit Red Wings svoj prvý gól v NHL, a to hneď pri svojom debute v tejto lige? Akéhokoľvek povedzte. Zdeno Chára. Zdeno Chára, nie je správna odpoveď. Martin. Ďakujem. Tomáš Tatár. Toho nepoznám. A Tomáš Tatár aj ukončil druhé kolo zápasu o tretie miesto duelu šampiónov 2024. Zatiaľ Martin 200, Eva 420. Rozhodne 10 otázok tretieho kola, ako vždy. No, ale Martin je športovec. Tak čo, ten futbal, hokej, futbal to nie je pre neho? Nie, je pre neho. Nie, futbal nie, však teda prehľad má, ale to sú také ťažké otázky, toto na zapamätanie si 2017, 2010, no. To vie iba Marcel Merčiak, také veci. Áno, Merčiak by to mohli sme ho dať na telefón. A zase Euka na druhej strane. Pokiaľ by videla toho hokejistu, vtedy by prekvapila. Ale inak si myslím, že celkom štandardný výkon. 1750, 1750, o to hráte, každý, 20 až 350, to sú sumy, ktoré môžete dávať na jednu tému, na jednu otázku, a témy si vyberáte jeden pre druhého, poďme na to. EŠTB, prvá z 10 tém tohto zápasu o tretie miesto, duelu šampiónov 2024, a pokračujeme. Hormóny, autobusy, stromy, staroveká architektúra, hmoty a látky, čo majú spoločné, miesto narodenia, objavia vynálezy a zaujímavosti z geometrie. Martin, posúvajte. Miesto narodenia. To som ti chcela posunúť ja. za sto. Za stovku. Podľa miesta narodenia uveďte mená aspoň dvoch súčasných alebo bývalých hercov a herečiek činohry Slovenského národného divadla. Hronec, Staškov, Horná Štubňa, Hontianske Nemce, Dolné Plachtince. Kroner. Dobre. Kronerov je veľa, tak by som sa vás pýtal aj ktorý. Jozef. Jozef, áno, Jozef Kroner sa Kroner narodil v Staškove. Staškove, áno, ale... Ladislav Chudík sa narodil v Hronci, Emilia Vášariová, Horná Štubňa, Marian Labuda, Hontianske Nemce a Štefan Kvietik, Dolné Plachtince. Ale som múdry, keď to tu mám napísané, všakže. Takže stovku sme odpočítali, 320, 200. Evka, poďte. Čo majú spoločné? Za 100. Ktorá tekutina má aj tieto druhy? Šampáň, sladový, ryžový, šery a čierny. Čaj. Čaj nie je správna odpoveď. Ocot. Ocot. Presne tak, áno. Ocot. Váš najobľúbenejší z týchto? Euka? Už zmizli. Rýžový, nie? Rýžový. No. Pri príprave suší nevyhnutný. Áno. 320, 100. Martin. Objavia vynálezy. Za 100. Uveďte, v akom poradí od najstaršieho po najmladšie boli objavené časti atómu. Protón, neutrón, elektrón. Elektrón, protón, neutrón. 0,75 sekundy, správna odpoveď, áno. Je to tak. Joseph Thomson, 1897, elektrón. Ernest Rutherford, 1918, protón a nakoniec neutrón. James Chadwick, 1932, ako tu mám uvedené. 420, 100, Evka. Nech sa páči, autobusy. Za 100. V ktorom hlavnom meste nášho susedného štátu je v prevádzke obojživelný autobus voziaci turistov nielen po meste, ale aj po rieke? Budapešť. Pozrime sa. Tak vidíme zatiaľ autobus, rieku, ale už sa to rysuje. Sa to rysuje a je to správna odpoveď. Je to tak, áno, rekonštruuje sa tá jedna časť. Bude to veľmi pekné. 200, 420, Budapešť, správna odpoveď. Martin vyberá, Eva čaká. Áno.
Staroveká architektúra. Zastup, poprosím. Staroveký pozemný akvadukt na gréckom ostrove Samos, považovaný za jeden z technických divov antického sveta, sa volá E-tunel. Neviem, Euklidov? Nie je to správna odpoveď, Martin vie? Nevie. Eupalinov tunel patrí k jedným z najstarších umelo vytvorených stavieb v Európe. Mm-hmm. Dlhý viac ako kilometr, šírka 2 metre. 320, 200. Euka? Nech sa páči, EŠTB. EŠTB. Za 60. Kto alebo čo bolo v spisoch EŠTB označené skratkou NO? Nežiadúca osoba? Nie, nežiadúca, ale nepriateľská. Nepriateľská. Nepriateľská osoba. Ako spis nepriateľskej osoby. 320, 140. Osoba, ktorá mohla ohroziť vnútorný poriadok štátu. Martin. Zaujímavosti z geometrie? Za 100, poprosím. Torricelliho trúbka alebo Gabrielov roh je geometrický útvar, ktorý má nekonečne veľký povrch, ale konečne veľký... Objem. Objem. Je správna odpoveď, áno. Nebude obrázok? Nebude obrázok, nebude, ale veľmi pekný. Áno. Nájdete si ho, áno, niekde. Na internete. Torricelliho trúbka. 420, 140. Euka? Stromy, nech sa páči. Predposledná téma pre Martina. Stromy za koľko? No, skúsme za 200. Ako sa nazýva strom z vlhkých trópov, ktorý rastie veľmi rýchlo, drevo z tohto stromu je ohybné, používa sa pri konštrukcii lietadiel v modelárstve a vďaka vynálezu sa z neho vyvinulo transparentné drevo. Ekologická náhrada skla a plastu. Balza. Balza. Je správna odpoveď a potvrdí to aj Richard Slávik z Ústavu stavebníctva a architektúry Slovenskej akadémie vied. Balza. Jedná sa o tropické drevo z dažďových lesov Južnej a Strednej Ameriky, ktoré sa vyznačuje svojou veľmi malou objemovou hmotnosťou. Využíva sa pri stavbe lodí alebo lietadiel, alebo napríklad aj v modelárstve. Takže správna odpoveď je balza. Balzovník, balza. Je to tak. 340, 420. Martin. Posledný váš výber v tomto prvom dueli z tých dvoch, ktoré máme pred sebou. Tak hmoty a látky. Môžem vidieť stav ešte? Nech sa páči. Tesné, tesnúčke je to. Tak dajme za 200. Dobre. Ako sa volá elektricky nevodivá hmota, nachádzajúca sa medzi dvoma vodivými platňami kondenzátora? Izolant. Martin, budete? Viete? Nejaký špecifický názov, ale neviem. Dielektrikum. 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 220, 340. No a posledná téma, Martin, ktorá zostala. Hormóny. Koľko dáte na túto tému? Pozrite si. Tak si pozriem. Stav, tému. Áno. Dajme za 40. Dobre, OK. Ako sa nazýva dočasný orgán produkujúci laktogén? Dočasný orgán. Týmus. Eva by povedala? Placenta. Placenta. Dočasný orgán produkujúci laktogén. Placenta. Placenta ukončila. Tretie kolo. Fú. Martin 300, 17,9 a Eva 220, 16,10. Je to taktické, áno, je to také zatiaľ ešte rozbiehajúce sa, ale oni sa rozbehnú poriadne, vymenia si miesta a o chvíľu si zahráme odvetu. Hrajú opatrne. Áno, ale je to vysoko taktické, je to úplne iné ako... A zároveň absolútne vyrovnané. Vidíte to aj na Euke, že premýšľa nad tým, ako hrať túto hru?
Nemyslím si, že taktizuje ináč než v tých predošlých hrách, ale tak ako už tu povedali kolegovia, je to veľmi vyrovnaný súboj a veľmi ťažké otázky. 300-220, touto sumou štartujete, týmito sumami. A v prvom kole 20 otázok, krátky 10 pre každého, 100-eurová bankovka je bonus. Pripravená a za každú správnu odpoveď 30 eur. Evka, vaše prvé kolo, poďme na to. Ktoré anglické spojenie pomenúva postavenie mimo hru v hokeji a vo futbale? Off play, playoff teda. Chcete sa opraviť alebo pokračujeme? Je to prvá otázka, takže poďme ďalej. Dobre, offside. Offside, áno. Marshall Montgomery bol Američan alebo Angličan? Angličan. Áno. Koľko pilierov mala do roku 2009 štruktúra Európskej únie? 3. Výborne. Traja králi priniesli Ježišovi zlato, kadidlo a? Mirhu. Áno. Patrí Ján Kalinčiak medzi Štúrovcov? Áno. Správne. V ktorej krajine vznikol tanec kankán? Vo Francúzsku. Výborne. Ako sa nazýva cirkulácia vody medzi oceánmi, pevninou a atmosférou? Kolobeh vody. Áno. Synonymom slova tortúra je slovo T. T. Tortúra. Tortúra, T. Týranie, nie, to je iné. Ďalej? Tak ďalej. Trápenie. Trápenie, dobre. Áno. V ktorý deň sa kominár umýval v detskej riekanke? V sobotu. V sobotu, áno. To sme ešte stihli. Vytrápili ste sa na tortúre. Áno, áno. Aj na prvej športovej otázke. Offside. Ale viete, o čom sa hovorí, áno, či? Áno, áno, ale... Plus, minus. Iné slová. Dobre. Dobre. Evka má prvé kolo za sebou v tejto odvete a na jej konte 210 eur. OK. Martin, pripravený? Áno. Ideme na vašich 10 otázok. Tu sú. Ktorý hunský vojvodca v 5. storočí dobil a ovládol územie od Kaukazu po Rín? Attila. Áno. Čo znamená titul Paedr? Doktor pedagogiky. Áno. Spitfire je lietadlo dopravné alebo stíhacie? Stíhacie. Áno. Slovné alebo písomné urážlivé napadnutie sa nazýva in? Invektíva. Áno. Ktorý prvok má značku GE? Germanium. Áno. Bok spánku sa volal H? Hypnos. Áno. Rad u 8 tónov diatonickej stupnice sa volá O? Oktáva. Áno. Kto hrá hlavnú úlohu vo filme Piti Piti Pá? Fine. Fine, áno. Louis de Fine. Úradnou rečou v meste Nagoya je? Japončina. Áno. Kompas vynašli Egypťania alebo Číňania? Číňania. Číňania. Vynašli kompas. To je správna odpoveď, je to tak. Takže Martin, 100% po prvom kole, stovka už o malú chvíľu poputuje do jeho vrecka. Po prvom kole 210, 300 v odvete. Martin navýšil svoj náskok v tomto boji o tretie miesto, ale ešte to nič neznamená. Niečo napovedia tieto ďalšie otázky. Je ich pripravených 20, 10 tém, pri každej téme dve otázky a vyberáte si tie témy sami pre seba. 20 až 100 eur dávate na tieto témy. Skladatelia, krivky, viacvýznamové slová, vulkanické fenomény, kde je to, časová os, roky vo väzení, tvorcovia módy, filmové mesta, pardon, filmové miesta a hity roku 1994. Evka? Začnem krivkami a poprosím za 80. Uveďte presný dvojslovný matematický názov krivky, ktorej tvar majú ozubené súčasti na obrázku. Archimedová špirála. Archimedová špirála nie je správna odpoveď. Inak to vyzerá. Uh-huh. Martin? Podobne mi behalo po rozume, takže nie. Logaritmická špirála. Logaritmická špirála. Uh-huh. Uh-huh. V tomto prípade logaritmická špirála. 300, 130. Martin, nech sa páči. Vulkanické fenomény za 100. V ktorom americkom štáte sa nachádza najväčší geotermálny prameň, jazero v USA, je zároveň aj tretím najväčším na svete? To je vo Wyomingu. Wyoming je správna odpoveď, áno. Yellowstonský park, áno. Krásne sfarbenie vďaka mikroorganizmom, naozaj.
Nádherne to vyzerá. 400, 130. Euka. Vyberám si skladateľov za 60. Na fotografii vidíme koncertnú sieň, ktorá bola domovom norského skladateľa, doplňte meno, priezvisko, a jeho manželky Niny. Per Gind jeho dielo, ale autor... Martin? Radšej nie. Edvarda Griega. Hagerupa Griega. Edvarda Griega, áno. 70-400. Martin. Tak skúsme ešte raz tie vulkanické fenomény za 100. Stĺpcovú odlučnosť ktorej horniny vidíme na fotografii z lokality Pánska skála pri Kamenickom Šenove v Česku? Čadič. Čadič. Je správna odpoveď, perfektne, áno. Chránené sú tam tie zvislé 5 a 6 boké stĺpce, z ktorých niektoré dosahujú dĺžku aj 12 metrov. 570. Evka, poďte. Mm-hmm. Poďme do boja. Viac významové slova za 60, poprosím. Nech sa páči. Vodorovný prechod pri horolezeckom výstupe, športový úhybný krok koňa pri tzv. Vysokej jazdeckej škole. Travers. Travers. Je správna odpoveď. Martin to síce potvrdzoval, trošku som vás natiahol, no. 130, 500. Ideme ďalej. Martin. Skúsme hity roku 1994 za 60. Doplňte názvy aspoň dvoch interpretov týchto hitov roku 1994. Love is all around, without you, Streets of Philadelphia, All for Love. Streets of Philadelphia je Bruce Springsteen a Without You je Mariah Carey. Presne tak, ako hovoríte. Love is All Around je skupina Bad, Bad, Bad. Mm-hmm. Bad, Bad, Bad. A All for Love je Brian Adams, Rod Stewart a Sting. Áno. Títo traja mušketieri. 560, 130. Hevka? Tak skúsme ešte raz skladateľov za 60. Ktorý hudobný skladateľ si ku všetkým svojim operám napísal libreto? Myslím, že to bol Richard Wagner. Richard Wagner je správna odpoveď, áno. Perfektné. Gesamtkunstwerk. Nie, že myslím si, ale vy to vždy viete, respektíve väčšinou. Je to tak. 190, 560. Martin. Tak zopakujme si ešte raz tie hity za 60. Hity roku 1994. Doplňte názvy aspoň dvoch interpretov týchto hitov z roku 1994. Mám jednu ruku dlouhou, sprayer frajer, zemne vzdálená, zima zima. Mám jednu ruku dlouhou buty a sprayer frajer Michála Pašteková. Je to tak, ako hovoríte. Zima zima. Miroš Bírka. Bírka. Zima, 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 zima. No. A zemne vzdálená BSP. Mm-hmm. 620, 190. Eva. Mm-hmm. Tak ešte raz krivky za 60, poprosím. Ako sa volá rovinná krivka oranžovej farby, opisovaná bodom kružnice kotúľajúcej sa po priamke? Tvar tejto krivky majú aj vlny na vode. Cykloida. Cykloida. Je ďalšia vaša správna odpoveď. Je to tak. Je to veľmi zaujímavá krivka, vyskytujúca sa v prírode. Napríklad na obrázku vidíme aj cykloidné rybie šupiny. Mm-hmm. Áno. 250, 620. Poďme ďalej, Martin. Tak skúsme, kde je to za 60. Kde na Slovensku bolo natočené video, na ktoré sa práve teraz pozeráme?
To je na Marianskej hore v Levoči. Levoča je správna odpoveď. Presné miesto. Výborne. Od roku 2009 zapísaná aj na zozname Svetového kultúrneho dedičstva UNESCO. Od 14. storočia Levoča, kráľovské mesto. 680-250. Evka. Ešte raz viac významové slova za 60, poprosím. Označenie mohutnosti nekonečných množín. Prvé písmeno hebrejskej abecedy. Alef. Bude aj obrázok? Nie, ale keď poprosíte Martina, on vám to nakreslí. Alebo aj nie. Alebo aj nie. 310, 680. Martin? Kde je to za 60? Opäť video, poprosím. A kde na Slovensku bolo natočené toto video, na ktoré sa práve pozeráme? To je Arboretum SAV v Tesárskych Mlyňanoch. Presne ako hovoríte, Arboretum Mlyňany, 67 hektárov. No. Krásne je tam. 740, 310. Evka? Poprosím časovú os za 40. Zoradte udalosti od najstarších po najmladšie. Archimedes objavil zákon nesúci jeho meno. Zenón sformuloval paradoxy pohybu. Pythagoras tvrdil, že svet sa riadi číslami. Aristoteles definoval voľný pád. Archimedes, Pythagoras, Zenón a Aristoteles. Martin, budete odpovedať? Nie, ďakujem. Všetko dobré až na toho Archimeda, lebo Archimedes žil približne 240 pred našim letopočtom a Pythagoras 525. Takže ten mal začať. Pythagoras, Zenón, Aristoteles a nakoniec mal byť Archimedes zo Syrakús. 740, 270. Martin? Filmové miesta za 60. Fotografiu by som poprosil. A na nej vidíme originálny bar Vitelli, nachádzajúci sa v talianskej obci Savoca. Scény ktorého známeho filmu sa tu v roku 1972 nakrúcali? Krstný otec. Krstný otec. Podľa roku. Je správna odpoveď. Presne tak, áno. Al Pacino požiadal o ruku svojej budúcej manželky, no, Apolónie, rozhnevaného otca. 800-270. Evka? Ťažko vyberať. Každá téma je vynikajúca, však. Každá téma je za 20. Každá téma je za 20. Tak ktorou začnete za 20? Tvorcovia módy, poprosím. Áno, za 20? Dobre. Určite. Uveďte priezviská dvojice pánov na fotografii pred sebou, ktorí sa úspešne pohybujú v módnom priemysle. Ich prvé mená sú Domenico a Stefano. Čistý typ Dolce & Gabbana. Vľavo Gabbana a vpravo Dolce. Je to tak, Stefano Gabbana, Domenico Dolce. 800-290. Tak skúsme filmové miesta za 80. Ktoré mesto si vo filme Mierotvorca z roku 1997 zahrala Bratislava a zároveň si toto mesto zahralo Bratislavu v Bondovke z roku 1987 Dých života. Ktoré mesto? Budapešť. Budapešť nie je správna odpoveď. Evka, budete odpovedať? Nie, a ja by som typovala Budapešť. Viedeň. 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 Bratislava vo filme hrala Viedeň, Sarajevo aj New York a Sarajevo hrali ošarpané domy na Kapitulskej a diera po nevybudovaných eskalátoroch do polikliniky. To ako vojnové Sarajevo. 720, 290. Eva?
si vyberá. Tak ešte raz tvorcov módy za 20. Za 20, opäť tvorcovia módy. Ako sa volá významný taliansky módny návrhár a podnikateľ na fotografii? Preslávil sa aj sakom Richarda Gira vo filme Americký gigolo, oblečením pre Erika Claptona a aj oblečením pre športové kluby a reprezentácie. Čistý typ Gianni Versace. Gianni Versace. Martin? Iba viem, že to nie je Gianni Versace. Je to Armani. Armani. Giorgio Armani. Dobre. Takže Euka prišla o 20 eur. Má 270 aktuálne. Martin 720. Martin, akú tému si tento raz vyberiete z týchto dvoch? Tak, skúsme roky vo väzení za 40. Uveďte priezvisko pani Jarmily, manželky významnej postavy slovenského národného povstania, ktorá bola v roku 1951 odsúdená na pobyt vo väzení. Neviem. Euka, budete odpovedať? Nie, ďakujem. Manželka povstaleckého generála, hrdinu Jana Goliana. Čiže Jarmila Golianová. Odsúdili ju za organizáciu špionážnej bunky. Takéto si vymysleli na ňu. 680, 270. Evka, časová os alebo roky vo väzení? Roky vo väzení za 20. Za 20. V ktorej krajine bola v roku 2021 odsúdená na 11 rokov väzenia žena, ktorú vidíme na fotografii, učiteľka hudby a flautistka, jedna z vedúcich osobností opozičných protestov? Podľa kroja na fotografii typujem Bielorusko. Fú! Dobrá. A ja som sa podľa toho orientoval. Maria Kalisníková. Tak. Gerajíňa. 290, 680. Bielorusko, správna odpoveď. No a ideme na záver druhého súťažného kola. Martin, zostala téma časová os. Za 40. Za 40. Zoradte majstrov sveta F1 podľa roku víťazstva v poradí od najnovšieho po najstaršie. Niki Lauda, Ayrton Senna, Juan Manuel Fangio, Emerson Fittipaldi. Ayrton Senna, Niki Lauda, Emerson Fittipaldi, Juan Manuel Fangio. Presne ako ste povedali, dokonca aj do časového limitu ste to stihli. Nemám k tomu čo dodať. Druhé súťažné kolo v odvete sa skončilo. Zatiaľ hrajú takto. Euka 290 eur, Martin 720 eur. Martin navyšuje ten náskok v tomto boji o tretie miesto. Ale je to ešte veľmi otvorené. Ale je to veľmi otvorené, naozaj. A som zvedavý, či budú rozhodovať posledné odpovede, alebo nie, kde sa to zlomí. A to si pozrite aj vy. Štartujeme tretie kolo, rozhodujúcu časť. Ide o tretie miesto v dueli šampiónov a stále dokážu žartovať aj jeden, aj druhý. Tu nejde o rivalitu, ale ide naozaj o ten zážitok z tej hry a myslím si, že to sa im darí a nech im to vydrží aj v tom poslednom kole a akokoľvek to dopadne, myslím si, že oni si to obidvaja užívajú. Sú nad vecou. No ťažko nad vecou, veru. To je o tom. Pred dvoma rokmi teda to dopadlo tak, že naozaj minimálny rozdiel. Teraz je tam väčší rozdiel, ale... No ale pred tretím kolom, takže to nič nezaujíma. To je úplne, čo sa týka bodov, je to úplne otvorené. Úplne otvorené. 1750, 1750, opakujem to pravidelne, ale tieto sumy zohrávajú teraz veľmi dôležitú úlohu. Lebo viete, že ten rozdiel je dosť značný, ale jedna, dve správne odpovede, jedna, dve nesprávne odpovede, úplne sa to môže zmeniť. 10 tém, 10 otázok, témy si vyberáte jeden pre druhého. Tu sú živočíšne endemity, hry a hračky, zmysly, zašifrované mená, bohovia a bohyne, internet, komunistickí funkcionári, chemické reakcie, prírodné pamiatky a 10. téma, slávni osemdesiatnici. Eva vyberá prvú tému pre Martina. Komunistických funkcionárov, nech sa páči. Tak skúsme za 60. Ktorú významnú funkciu vykonávali na Slovensku v rokoch 1988-89 funkcionári KSS Ivan Knotek a Pavel Hrivnák? Minister vnútra. Boli to predsedovia vlády. Predsedovia vlády. Predsedovia vlády Slovenskej republiky. Slovenskej socialistickej republiky. No. Petra Colotku vystriedal Ivan Knotek a jeho potom Pavel Hrivnák. 660, 290. Martin?
Internet. Za 100. Na čo slúži vo svete internetu súbor štandardov IEEE 802.11? Na generovanie IP adries. Martin to už niekedy počul? Nie. Ale stretávame sa s tým každý deň. Každý deň je to Wi-Fi. OK. Wi-Fi. Áno. Základom pre bezdrôtové siete. Mm-hmm. Používa sa v domácnosti, v kancelárii, pre všetky prenosné počítače, smartfóny a iné zariadenia. Prepojenie. Bez pripojenia káblov. 660, 190. Eva? Hry a hračky. Za 40. Akú hodnotu má žolík v stolovej hre Scrabble? 10 bodov. 10 bodov je odpoveď nesprávna. Je bez hodnoty. 0. Aha. 0 je bez hodnoty. Je bez hodnoty. Áno. 620, 190. Martin? Bohové a bohyne? Za 100. Ako sa volá pomocník a syn jedného z bohov, zobrazovaný aj ako hrajúci sa nahý, okrídlený chlapec veselého výzoru? Amor? Alebo Eros? Pomocník a syn jedného z bohov. Uh-huh. Amorko. Amorko, dobre. Amorko. Častý motív v baroku, rokoku, amorko. 90-620. Evka. Tretia téma pre Martina. Slavní osemdesiatnici. Skúsme za 100. V marci 2024 oslavili 80 rokov českí hokejisti, ktorí sa stali legendami slovenských hokejových klubov. Slovana Bratislava, útočník Václav a VŽ Košice, brankár Jiří. Václav Nedomanský, ale Jiří, neviem. Holeček. Holeček. Jiří Holeček. Mm-hmm. 520, 90. Martin stále ešte neutiekol. Eva ho má na dohľad. Vidí ho tam, na zákrute. Uvidíme, či sa priblíži alebo vzdiali. Touto odpovedou. Martin? Zašifrované meno. Za 200. Na obrázku vidíme ilustráciu znázorňujúcu rozdelenie osobnosti človeka na tri základné časti, ktoré sa definujú ako ono, ja, nadia. Kto je autorom tohto členenia? Je to Sigmund Freud. Evka pozrela a hneď vedela. Nechala ma dočítať otázku. Sigmund Freud, správna odpoveď. It, ono, pudové, podvedomé, cieľom je slasť, ego, ja, vedomé, uvedomenie si seba v spoločnosti a superego, aké si nadia, to je to, keď chceme byť naozaj vedomé aj nevedomé dokonali. Je našou morálkou, je našim svedomím. 290, 520. Euka pridala a už vidí Martina. Má ho na dohľad. Prírodné pamiatky. Prírodné pamiatky. Skúsme za 200. Prírodná pamiatka na rieke Váh medzi vodným dielom Krpeľany a priesmykom Hradiská, ktorú vidíme aj na fotografii, sa volá K-meander. Kráľoviansky meander. Patrí do katastrálneho územia. Obce Kráľovany, je to Kráľoviansky meander. Podľa čoho tiež ste to? Aj podľa toho, že napríklad tá tmavá Orava sa tam vlieva do toho Blečieho Váhu. Áno, je to tak. No, krásny lom je tam. Áno. Napríklad studená voda, ale čistá. 720, 290. Eva čaká na svoju predposlednú tému. Martin. Zmysly? Zmysly? Nemôžem inak, 350. Základné chute, ktoré človek vníma prostredníctvom receptorov na jazyku, sú sladká, slaná, kyslá, horká a u? Umami. Umami.
Chuť glutamanu sodného. Ja viem. Čakal som. Ja som, toto už, keď som videl túto otázku, tak som vedel, že budete vedieť odpovedať, lebo je to tak. No. Máte tých informácií veľmi veľa. Chuť umami identifikovala v roku 1908 Ikeda Kinuea pri výskume príčin silnej chute vývaru z morských rias a z vývaru izoloval glutamán sodný. Ale medzi základné chute bola zaradená relatívne nedávno. Presne tak. Áno. 640, 720. Ideme do finále. Rozhodnú posledné vaše odpovede. Tak to má byť. Možno už posledná Martinová. Možno posledná Martinová. No. Evka. Živočíšne endemity alebo chemické reakcie. Podľa mňa obe témy sú pre vás fajn. Áno. Tak ktorú vyberiete Martinovi? Chemické reakcie mu vyberiem. Pozrieme stav. Nech sa páči. Máte tam ešte náskok z toho predchádzajúceho duelu. Nie veľký, ale máte 80 eur. Za 100. Otázka znie takto. Ako sa volá súbor chemických reakcií, v priebehu ktorých sa jedna molekula glukózy zmení na dve molekuly pyruvátu, slúži na získanie energie pre bunku a prebieha v cytoplazme väčšiny buniek? Nenapadne mi. Glykolíza. Glykolíza je odpoveď, ktorú... potvrdí, áno, Rebeka Kodríková z Chemického ústavu Slovenskej akadémie vied. Takže Euka by vedela. Pozdravujem šampiónov. Správna odpoveď na otázku je glykolíza. Glykolíza je jeden zo základných metabolických procesov prebiehajúcich v živých organizmoch. V procese glykolízy dochádza ku premene molekuly glukózy na dve molekuly pyruvátu, ktorý následne slúži ako medziprodukt pre metabolizmus lipidov, aminokyselín a sacharidov. Takže je to tak. 620, 640. A je tu to, čo sme avizovali už dopredu. A na čo som sa aj ja trošku tak tešil, že by to mohlo byť rozhodujúce pri poslednej možnej odpovedi. Len ide o to, koľko si tá Evka vyberie na poslednú tému živočíšne endemity, ktoré ste si nechali. To znamená, ja vám môžem prezradiť len toľko, že z prvého kola 80 eur v prospech Martina. Aktuálne je medzi vami 20 eur. Koľko dáte? Chcete si to ešte pozrieť? Raz? Dám stovku. Stovku? Nebudete nič riešiť. Stovka, nie, dobre. Nie, to... Na videu vidíme druh obojživelníka, ktorý sa volá jaskyniar. Je slepý a žije v podzemných vodách krasových jaskyň v pohorí krajín bývalej Jugoslávie. A tie sa volajú D... Tie pohoria? Áno. Dináre. Dináre. Je správna odpoveď. 100 dinára. 100 dinára. Inak opäť tesné to bolo, tesnučké. V tomto dueli vyhrala Evka. Takto ste hrali. 740, 16 správnych, 9 nesprávnych. Martin, 620, 19 správnych, 6 nesprávnych. A teraz si to spočítame. Bronzovým medailistom duelu šampiónov 2024 je... Eva z Košíc, 960, 32 správnych, 19 nesprávnych a Martin, 920, 36 správnych, 15 nesprávnych. Opäť. Ja ďakujem. Maličko ste rozhodovali. 40 eur, tak v prvom dueli, ktorý ste hrali pred dvomi rokmi, to bolo o 10 eur pre Evu. A tento raz opäť Eva so slzičkou v oku, ale je bronzovou medalistkou. No. Tesnučko, parádny ste. Som zvedavý, čo na to povedia fanúšikovia. Veľmi pekný súboj. Oni sú obaja veľmi vyrovnaní hráči, aj to boli približne také rovnaké témy pre oboch, takže naozaj sa to lámalo na poslednej otázke. Naozaj je to duel, na ktorý by som sa dokázala dívať každý deň. Oni sú fakt tak natoľko vyrovnaní hráči, že tam do poslednej chvíle držia to napätie. A myslím si, že obidva úžasne hrali, mali veľmi náročné otázky a držali sa, obstali to perfektne.
Ešte raz pripomínam, že bronzovým medailistom duelu šampiónov 2024, ktorý už prijíma gratulácie od svojich fanúšikov, je Eva z Košíc. Tento rok si teda Evka k trofeji za víťazstvo v roku 2022 pridá aj trofej za tretie miesto v dueli šampiónov 2024. Aj tento rok pre túto príležitosť trofej pre šampiónov vytvoril výtvarník docent Pavol Macho, okrem iného aj laureát Kryštáľového krídla. Obdiv patrí aj Martinovi z Nitry, ktorý opäť predviedol skvelé výkony počas celého tohto ročníka duelu šampiónov 2024. Ďakujeme vám veľmi pekne za priazeň a pozývame vás sledovať na budúci týždeň vyvrcholenie tohtoročného duelu šampiónov, veľké finále, v ktorom proti sebe nastúpia dvaja Levičania, archeológ Pavol a lektor vzdelávania Slavo. Dovidenia.